Pamätám si vôňu jej parfému, sladkú a štipľavú zároveň. Bola to vôňa mojej mamy. Vôňa, ktorá mi mala pripomínať bezpečie, ale potom sa zmenila. Zmiešala sa s pachom niečoho iného, niečoho chladného, niečoho, čo prišlo tej noci. Volám sa Lexi. Mala som 3 roky. Moja sestrička Scarlett mala 16 mesiacov. Boli sme malé, príliš malé na to, aby sme pochopili tie kroky na chodbe, tie hlasy za dverami, tie tajomstvá, ktoré naša mama skrývala. Pre mamu sme neboli jej céry, boli sme proste prekážky. Malé, dýchajúce prekážky na ceste za jej slobodou. Obete z krimi príbehov majú tvár, ale nemajú hlas. V mojich videách ho dostanú. Rozprávajú svoj tragický príbeh sami, tak, ako sa naozaj stal, aby sa na ne nezabudlo, aby ich smrť nebola zbytočná. Hovorí sa, že mama je prístav. Naša mama Louise nebola taká. Niekedy sa na ňu pozerám, odtiaľto, kde už nie je čas, a vidím to malé 11-ročné dievča v rugby. Všetci hovorili, že vyrastala v milujúcej rodine, ale ona sa tam cítila ako cudzinec, ako by mala v hrudi prázdno, ktoré nedokázala zaplniť ničím iným, len hnevom. Bratranci sa jej báli. Vedeli, že dokáže udrieť tak silno, že im dokáže ublížiť, a všetko tak, aby to ostatní dospelí nevideli. Bola v tom majsterka, v ubližovaní potichu. Potom ju opustila vlastná mama Sharon. To bol ten moment, kedy sa v Louise definitívne niečo zlomilo. Keď sa jej matka chcela vrátiť, Louise ju odmietla. Keď dospievala, peniaze sa stali jej novým bohom. Babička Joy, tá dobrá duša, ktorá ju vychovala namiesto matky, začala strácať veci. Šperky, peniaze, drobnosti zmizli vždy, keď sa Louise ukázala. A keď ju babička konfrontovala, mama vybuchla. Ten jej krík, ten strach v jej očiach sa zmenil na čistú agresiu. Mama sa nebála o babičku. Bála sa, že ju chytia. V 16 ušla. Alkohol, drogy, muži. Hľadala niekoho, kto by jej platil za jej úsmev, za jej telo, za kúsok jej času. Na sociálnych sieťach sa chválila, koľko dokáže zarobiť. A potom prišiel ten najsmutnejší moment. Keď babička Joy zomierala. Tá žena, ktorá pre ňu urobila všetko. Mama neprišla za ňou. Neprišla jej držať ruku. A dokonca neprišla ani na jej pohreb. Rodina s ňou skončila. Povedali, že Louise tam bola len keď sa rozdávalo vreckové. Ale keď ju niekto potreboval, nebolo jej. Keď mala 18, narodila som sa jej ja. Jej partnerom bol Chris a krátko na to som sa stala staršou sestrou. Narodila sa moja mladšia sestra Scarlett. Vzťah medzi našou mamou a otcom sa čoskoro rozpadol. Mama si našla nového partnera. Presťahovala sa a odstrihla otca od našich životov. Môj otec, dokonca Scarlett, nikdy nevidel živú. A maminmu novému partnerovi mama povedala, že on je Scarlettin otec. Nebola to pravda. Ale ani tento vzťah dlho nevydržal. Byť mladou, slobodnou matkou nie je jednoduché. A aj moja mama mala pomoc. Najmä od svojej sestry a ďalších členov, ktorí jej pomáhali so starostlivosťou o nás. Žili sme spolu v byte. Mama pracovala na čiastočný úväzok ako modelka. Bola aktívna na viacerých sociálnych sieťach, kde sa opisovala ako priateľská, otvorená a ochotná fotiť rôzne typy fotografií. Uvádzala, že je otvorená aj práci za peniaze. Fotila rôzne fotky, vrátane glamour a erotického modelingu. Ďalším spôsobom, ako si zarábala peniaze, bol sex s mužmi. Podľa výpovedí jej v tom nestála žiadna prekážka. Jednému z mužov dokonca povedala, že môžu mať styk v izbe, ktorú zdieľala so mnou a mojou sestrou, ak budú ticho. Inokedy, keď sme spali a boli sme pod dohľadom, odišla z bytu a mala styk s mužom v jeho aute. Mala som len 3 roky, keď som pochopila, že pre moju mamu nie sme dcéry. Boli sme pre ňu len veci. Scarlett ešte ani nevedela rozprávať. Ale už vtedy vedela, čo znamená strach. Mama
nás držala v tej jednej miestnosti. Miestnosti, ktorá bola všetkým. Kuchyňou, spálňou, miestom, kam si vodila tých všetkých mužov, kým sa ona hrala na modelku a predávala svoje fotky. My sme tam boli, v tej istej izbe. Videli sme veci, ktoré by žiadne dieťa nemalo vidieť. Cudzí ľudia v našom bezpečnom priestore. Lenže pre nás žiadne bezpečie neexistovalo. Náš otec, Chris, jeho mama doslova nenávidela. Hrala s ním tie svoje choré hry. Dokonca Scarlett nemala ani jeho priezvisko. Klamala mu, že nie je jeho, len aby mu ublížila. On o nás bojoval, chcel nás zachrániť. Ale mama bola ako kus ľadu. Keď sme boli u našej domácej, Lien, bolo to iné. Bolo tam ticho. Ale mama nás tam len odkladala. Boli sme pre ňu príťaž. 4-krát do týždňa nás niekam pohodila. Aby mohla ísť von, piť, stretávať sa s mužmi, ktorí mali peniaze. A keď sme boli s ňou, napríklad, keď Scarlett plakala, mama na ňu neprehovorila sladko. Nekolísala ju. Jednoducho zakričala. Zavri hubu, lebo ti dám skutočný dôvod na plač. Ťahala nás po zemi. Za ruky, za členky, ako by sme boli vrecia s odpadom, ktoré treba odsunúť z cesty. Lien to videla tiež. Chcela niečo urobiť. Chcela nás vytrhnúť z toho pekla. Ale mama bola rýchlejšia. Vždy, keď sa slučka začala sťahovať. Zbalila nás a zmizla. A zase sme boli na úteku pred niekým, kto nás chcel milovať. Uväznené s niekým, kto nás nenávidel za to, že vôbec žijeme. Keď som prvýkrát prestala dýchať, 2. januára, záchranári bojovali o môj život ako levy. Bola som prijatá do nemocnice. Po vyšetreniach dospeli k záveru, že ide pravdepodobne o infekciu hrudníka. Dostala som liečbu a po 2 dňoch ma prepustili domov, lenže neubehlo veľa času a môj stav sa opäť zhoršil. Opäť prišli záchranári. Jeden z nich neskôr uviedol, že netušil, prečo som na tom tak zle. Ležala som na chrbte. Nedýchala som normálne. Mala som modré pery, modré prsty. Zúfalo som bojovala o kyslík. Plakala som od bolesti a strachu. Prosila som mamu o jej náruč, o jedno jediné pohľadenie, ktoré by mi dalo silu. Ale mama sa na mňa ani nepozrela. Celú cestu vyjednávala cenu za svoje fotky. Musel ju až napomenúť cudzí lekár, aby ma aspoň chvíľu chytila za ruku. Život mi zachránili len skúsenosti a rýchla resuscitácia záchranárov. Po testoch sa domnievali, že môj stav môže súvisieť s ťažkým respiračným ochorením a označili ho za kritický. Moja mama povedala, že som mala záchvaty. Jedna vec ale záchranárovi utkvela v pamäti. Hoci pôsobila rozrušenie, nebola tak zdrvená. Ako by sa dalo očakávať, keď má malé dieťa v tak vážnom stave. Kým nado mnou lekári plakali, ona stála v kúpeľni a fotila sa úplne nahá. Posielala svoje telo mužom na internete. Ako by som ja bola len kulisa v pozadí jej chorého života. Keď jej hovorili, že môžem zomrieť, len pokrčila ramenami. Možno si mysleli, že je v šoku. Ale ona nebola. Mala plán. Opäť sa predpokladalo, že ide o infekciu hrudníka. Keď ma stabilizovali, dostala som ďalšie antibiotika a bola som prepustená. Ešte aj tomu SBS-karovi pri dverách stihla mama vnútiť svoje číslo. A potom prišiel ten týždeň. Týždeň, kedy mama hľadala na Google odpovede na svoje temné otázky. Či sa dá zomrieť, keď vám niekto ústa zalepí lepiacou páskou? Alebo ako dlho trvá, kým telo vychladne? Nechcela ma vyliečiť. Chcela vedieť, ako ma umlčí navždy. Bol 15. január 2018. 1 hodina ráno. To bolo naposledy, čo som vydýchla. Mama neurobila nič. Neprosila o pomoc, keď som ešte žila. Počkala. Počkala celých 11 minút, kým už bude neskoro. Predtým, než vytočila záchranárov, ešte stihla napísať tete Karen, že mám záchvat. Klamala až do poslednej minúty.
ambulance service. Is the patient breathing? No, They're not breathing. no. Okay. And who was it we're talking about? Lexi, she's 3. She's 3. Bear with Yeah. me. Okay. So she's unconscious and she's not breathing. So help has been arranged, okay? Keď prišli záchranári, bola som už preč. Videli tie modré pery, tú bledú pokožku, ktorú mama tak detailne študovala na internete. A viete, čo urobila na druhý deň? Prihlásila sa na zoznamku. A medzi rečou, ako by sa nič nedialo, napísala nejakému mužovi: Mimochodom, dcéra mi zomrela. Bola som pre ňu len prekážka, ktorej sa konečne zbavila. Ale tu môj príbeh nekončí, pretože v tej izbe ostala ešte Scarlett, moja mladšia sestra. A mama sa pripravovala na druhú časť svojho plánu. Moja smrť jej nestačila. Myslela som si, dúfala som, že keď ja odídem, tak Scarlett bude v bezpečí. Ale mýlila som sa. Pre moju mamu znamenalo mať slobodu, aby nebol v jej živote nikto, kto bude na nej závislý. Keď ma pochovávali, tak sa mama smiala. Kým rodina plakala nad mojou rakvou, ona mala v ruke telefón a pracovníci pohrebného ústavu ju videli, ako s niekým telefonuje. Spomienku na mňa odbila na Snapchate jediným slovom. RIP. 3 písmená pre život, ktorý sama ukončila. O 2 týždne neskôr ale prišiel rád na Scarlett, moja malá 16-mesačná sestrička. Mama ju vzala do hotela, ale nie preto, aby ju chránila. Potrebovala peniaze. Na videu z čerpacej stanice je vidieť mamu, ako pokojne tankuje. Kupuje si sladkosť, platí, kráča k autu. A na zadnom sedadle leží Scarlett. V tom čase už pravdepodobne nebola medzi nami. Neubehlo ani 18 dní od mojej smrti. Tentokrát moja mama ani nevolala tiesňovú linku. Zavolala na linku, ktorá je určená pre neurgentné zdravotné ťažkosti. Povedala, že jej dcéra sa necíti dobre, ale zároveň tvrdila, že jej stav nepôsobí naliehavo. O 9 minút neskôr dorazili záchranári. A vtedy našli Scarlett bez známok života. Rovnako ako v mojom prípade sa ukázalo, že už nežila nejaký čas. Ešte predtým, než moja mama vôbec zavolala o pomoc. Lekári opäť vyšetrovali príčinu smrti. A opäť dospeli k rovnakému záveru. Udusenie. Moja mama neprejavovala výrazné obavy z náhlej a nevysvetliteľnej smrti. Lekári nenašli žiadny prirodzený dôvod, prečo by malo zomrieť jedno z nás, a nie to ešte obe. Mama stále dokola tvrdila, že Scarlett mala chrípku. Sestričky v nemocnici to videli. Videli matku, ktorá neplače. Matku, ktorá pár hodín po odchode svojho dieťaťa vešia fotky na internet, aby získala lajky a pozornosť. Polícia pri vyšetrovaní zistila, že počas januára robila množstvo internetových vyhľadávaní, ktoré sa nedali vysvetliť náhodou. Vyhľadávania, ktoré naznačovali, že niekto uvažoval o smrti a o tom, ako ju zakryť. Vypatrali ju. Google ju prezradil. Tie otázky o lepiacej páske a chladnutí tiel boli mapou k ich zločinu. Pitva nakoniec ukázala pravdu. Obe nás pripravila o dých. Naša vlastná matka. Nie preto, že by bola chorá, ale preto, že sme jej jednoducho zavadzali v jej biznise. Pár dní potom, čo to urobila, a hneď potom, čo to isté urobila Scarlett, vzala naše veci. Naše dupačky, naše šaty, v ktorých sme sa hrali, všetko nahádzala do čiernych vriec na odpadky. A potom to vyvesila na Facebook a predávala to za 20 libier. Ponúkala naše veci, ako by sme nikdy ani neexistovali. Chcela vymazať každú stopu po tom, že kedysi bola matkou. Aj tú noc, keď Scarlett zomierala. Mama hrala divadlo. Písala mužovi menom Patrik, že potrebuje peniaze na benzín, aby ju vzal do nemocnice. Hrala sa na zúfalú matku, kým v skutočnosti čakala na parkovisku.
kým moja sestra nevychladne. Patrik jej veril. Prosil ju, nech nečaká, nech zavolá záchranku. Netušil, že píše monštru, ktoré nás takto pripravilo o život. Sudkyňa povedala, že doslova vymačkala zo svojich dcér život. Len tak, ako keď zahodíte pokazenú hračku. Keď čítali rozsudok, mama tam sedela so svojou kamennou tvárou. Žiadna slza, žiadna ľútosť. Svedkovia vraveli, že sa tvárila, ako keby prišla o zlatú rybku. A nie, ako keby prišla o svoje vlastné deti. Moja stará mama Sharon nemohla to uniesť. Predstavte si tú bolesť, keď zistíte, že vaša vlastná dcéra pripravila o život vaše jediné 2 vnúčata. Tá bolesť ju nakoniec zlomila. 2. februára 2020 ju našli bez známok života. Mama nezabila len nás 2. Zabila aj vlastnú matku. Zničila otca, ktorý nás nikdy nestihol poriadne spoznať. Zničila všetko, čoho sa dotkol. V roku 2019 sa môj príbeh dostal pred súd. Mama stála pred porotou obvinená z 2 vražd. Už v minulosti mala jedno odsúdenie. A to ešte ako 15-ročná. Za plytvanie časom polície. Okrem toho, nemala v registri nič, čo by naznačovalo, že je vrahyňou. Popierala akúkoľvek vinu. Tvrdila, že netuší, prečo jej dcéry zomreli. Lenže jej príbeh nesedel. A dôkazy jasne ukazovali, že to nebola nehoda ani tragická náhoda. Po zatknutí bola prepustená na slobodu, keďže vyšetrovanie pokračovalo. 28. marca 2018 sa mama vrátila na sociálne siete. Zmenila si profilovú fotku a na Facebooku pridala popis Úsmev pre nepriateľa. 9 mesiacov po našej smrti napísala status Mamine anieliky boli vzat príliš skoro. Nikdy nebudete zabudnuté. A aj vtedy stále tvrdila, že s našou smrťou nemá nič spoločné. Polícia pracovala nepretržite a postupne budovala obvinenie proti mojej mame. Do vyšetrovania zahrnula aj výpoveď jej bývalej domácej z bytu, kde sme žili. Tá polícii povedala, že bolo veľmi zriedkavé, aby nás moja mama mala pri sebe a že robila všetko preto, aby nás nemusela mať doma. Opísala ju ako často frustrovanú a podráždenú, kričiacu, nadávajúcu, že nám často hovorila, aby sme držali hubu a ak sme plakali, vyhrážala sa nám, že nám dá dôvod plakať ešte viac. Spomenula aj konkrétny incident, keď som mala záchvat a moja mama ma zdvihla zo zeme za jednu ruku. Polícia zaistila jej telefón a našla ďalšie zdrvujúce dôkazy. Len deň pred mojou smrťou poslala jednému mužovi správu, v ktorej tvrdila, že prežíva veľmi ťažké chvíle so svojou 3-ročnou dcérou, ktorá má smrteľnú chrípku a že jej lekári povedali, že pravdepodobne zomrie, hoci sa nikdy nič také nestalo. Tvrdila taktiež, že sa obáva o moju mladšiu sestru Scarlett, no kamerové záznamy z hotela, kde bývali, ukazovali, že Scarlett bola šťastné a spokojné dieťa. Vyšetrovatelia dospeli k záveru, že Scarlett bola pravdepodobne zavraždená v hotelovej izbe ešte predtým, než ju moja mama odniesla do auta. Čo znamená, že keď bezpečnostné kamery zachytili, ako tankuje benzín, Scarlett pravdepodobne už nežila alebo práve zomierala na zadnom sedadle auta. U súdu prehlásila, že sme ju vždy rozosmievali, že nás veľmi milovala a že byť matkou nebolo pre ňu jednoduché, ale zvládla to. Hovorila, že jej deti dávali zmysel života, že nás brávala na ihriská do parkov a že sa nám snažila dať všetko, čo sme si priali. Keď sa jej pýtali, prečo sa účastnila tých nevhodných zoznamiek a dohovárala si schôdzky s mužmi za účelom styku, výmenou za peniaze, povedala, že jednoducho v tej dobe nemala peniaze, ktoré potrebovala. Porota rozhodla jednomyselne. Bola vinná. Sudkyňa jej činy označila za zlé a vypočítavé. Povedala, že nemá pochybnosti o tom, že práve moja mama bola zodpovedná za udalosti, ktoré viedli k môjmu prijatiu do nemocnice.
2. a 4. januára. Sudkyňa tiež uviedla, že moja mama nevolala pomoc okamžite, ale až vtedy, keď už vedela, že sme mŕtve. Povedala jej: nemám žiadne pochybnosti o tom, že ste s privolaním sanitky otáľali, kým ste si nebola istá, že je mŕtva a už ju jednoducho nemožno resuscitovať. Súd dospel k záveru, že nás zabila preto, lebo sme jej stáli v ceste v jej sexuálnom živote. Počas celého procesu neprejavila žiadnu ľútosť. Odsúdenie mojej mamy vzbudilo veľkú pozornosť médií, nielen v Spojenom kráľovstve, ale aj v zahraničí. Noviny a správy opakovane poukazovali na jej bezcitnosť a na fakt, že pripravila o život vlastné deti kvôli svojmu intimnému životu. Bol to prípad, ktorý otvoril otázky, ako je možné, že sa vôbec niečo také stalo a či sa tomu vôbec dalo zabrániť. Za svoje činy dostala minimálny trest 32 rokov odňatia slobody. Naša mama si v súčasnosti odpikáva trest vo väzení a možnosť požiadať o podmienečné prepustenie bude mať najskôr v januári 2051. Niektorí vraveli, že vo väzení ostatné spoluväzenkyne na ňu pľuli a slovne ju napádali. Predstava, že sme museli prežiť takéto utrpenie rukou vlastnej matky, je úprimne povedané takmer nepochopiteľná a možno len dúfať, že počas toho, ako uplynie nejaká doba od toho incidentu, sa všetci tí, ktorí nás milovali, uzdravia a naučia sa s tým žiť. Náš otec Chris povedal, že už sme teraz so Scarlett spolu a má pravdu. Držíme sa za ruky a pozeráme sa na svet, ktorý nás nestihol ochrániť. Čo si myslíte o tomto prípade vy? Ako sa tomu dalo zabrániť? Budem rada, keď sa o svoje myšlienky podelíte dolu v komentároch. A ak chcete počuť aj iné príbehy ústami obeti, dajte prosím odber a zapnite si zvonček, aby sa na naše príbehy nezabudlo a aby sa niečo také, ako sa stalo nám, už nemuselo stať nikomu ďalšiemu. Volám sa Lexi a ďakujem, že ste si vypočuli môj tragický príbeh.